Krásny deň, vítame vás v Martine, konkrétne na platovom briefingu po skončení zasadnutia Združenia Samosprávne kraje Slovenska. A po prvej odozdávam slovo našej hostiteľke Eriky Linovej, predsedničku Žilinského samosprávneho kraja. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy a páni. Chcem poďakovať kolegom, že prišli stráviť dnešný deň pracovný, ale aj slávnostný do Turca, k nám na Turiec. Je to naozaj jeden z 5 prirodzených regiónov Žilinského kraja, ktorý sa môže popíšiť rôznymi peknými vecami. Mňa napadá hlavne napríklad krásne cyklotrasy v tzv. Turčianskej záhradke, ktoré vedia ponúknuť turistom naozaj krásne výhľady a pohľady. Samozrejme, Žilinský kraj je prezentovaný ako turistický kraj. Každý región dokáže ponúknuť množstvo krás, nielen prírodných, ale aj historických. Takže teším sa, že kolegovia, aj keď možno len virtuálne, lebo dnes naozaj máme plná ruky práce s bodmi, ktoré sú na programe dnešného zasadnutia, ale verím, že večer, ktorý je spojený naozaj so slávnosťou oceňovania cena regiónov, budú vedieť stráviť v príjemnom prostredí Slovenského komorného divadla. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým kolegom, každému jednému kraju, ktorý prišiel na dnešné rokovanie a všetky podrobnosti už o rokovaní samotnom vám povie náš predseda Jozef Viskupič. Ďakujem veľmi pekne, milá pani županka, vážení kolegovia župani a vicežupani, dámy a páni. Dnes sme mali do obede naplnené viacerými vážnymi bodmi a som rád, že Združenie SK8 dokáže pri témach, ktoré spájajú jednotlivé regióny, poskytnúť partnerský prístup jednak voči vláde Slovenskej republiky, ako aj voči sebe navzájom. Témy, ktoré dnes boli a chcú byť adresované najmä k jednotlivým rezortom, dimenzovali asi tú najväčšiu časť rokovaní a ja by som začal informáciou o spoločnom stanovisku pri rokovaní či už s ministerstvom financií, ministerstvom hospodárstva a ministerstvom dopravy. Otvorili sme rokovanie veľmi dôležitou témou a to je vývoj verejných financií alebo vývoj financovania samosprávy alebo samosprávnych krajov, ktoré od začiatku roka nevykazuje pozitívne čísla. A som preto rád, že sme po iniciácii rokovaní s ministerstvom financií dostali nejaké správy a prijali sme niektoré zásadné a musím povedať, a to je dôležité, spoločné stanovisko. Prvé, v rámci rokovaní s ministerstvom financií sme upozorňovali na to, že vývoj výberu podielovej dane a takisto predikcií, ktoré dostávame, zaznamenávajú medziročný mesačný pokles, alebo teda, keďže dostávame tie informácie na mesačnej báze, každý jeden mesiac dostávame menej peňazí ako minulý rok. Preto som rád, že ministerstvo otvorilo rokovanie a že sa zhodujeme v tom, aby sme k tomuto pristúpili tak, že máj, kedy by dokonca výber dane mal byť tak nízky, že by na samosprávne kraje neprišlo takmer nič. Sme sa zhodli na tom, že súhlasíme s vykrytím tohoto výpadku v podiele, že dostaneme aspoň polovicu a v rámci behu roka 2025 sa táto suma teda objaví v máji a bude kompenzovaná s ďalšími výbermi v ďalších mesiacoch. Zabezpečí to najmä to, že nebudeme v tom pohľade cash flow úplne musieť siahnuť na dno svojich síl, ale budeme môcť ten nepríjemný moment, kedy nepríde žiadne financovanie alebo veľmi nízke, tak povediac, hľadať riešenia, na ktoré sme nemali odpoveď. A ak sa tu dohodneme s ministerstvom financií, prekonáme alebo prežijeme aj ten máj. Ďalšie stanovisko, ktoré otvárame, je z pohľadu ministerstva financií nazveme také dlhodobejšie a chceme sa dohodnúť, akým spôsobom budú financované nároky, ktoré má štát pri
plnení svojich záväzkov pri valorizáciách platov alebo tlaku na podpis kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa. A tam máme jednotné stanovisko, že výdavok, ktorý takto samosprávam a samosprávnym krajom vo výseku samospráva vznikne, má byť kompenzovaný so štátom. Ponúkame viacero riešení. Máme od štátu požičané na sanovanie investičného dlhu na našej cestnej a mostnej infraštruktúre v sume ešte 102 miliónov eur. Žiadame o to, aby nám táto suma, ktorú štát požičal nám, bola odpustená, alebo ak vznikne výdavok, o ktorom rozhodne štát, aby tento výdavok štát aj preplatil. Je to možno obohraná a dlhodobá pesnička, ale myslím si, že je veľmi dôležité v tejto situácii, kedy rozumieme aj konsolidačným snahám, pristupovať k samospráve férovo a partnersky, a preto oceňujem, že máme jednotné stanovisko a že sú otvorené rokovania s ministerstvom financií a môžeme hovoriť o prístupe, že sa to nedeje o nás bez nás, ale že príde k rozhodnutiu, ktoré budeme mať na tejto partnerskej báze dohodnuté. Je dôležité, pretože ten predpoklad vykrytia tých cashflowých problémov v máji potrebujú aj legislatívnu zmenu, aby sme s centrálnou úrovňou rokovali a aby sme vedeli, s čím môžeme počítať. Keďže toto hrozí už v máji, nie je veľa času a verím tomu, že to nejakým spôsobom dohodneme v najbližších dňoch. Druhý rezort, ktorý som spomínal, ministerstvo hospodárstva, téma, ktorá začala niekedy spred 3 rokov a týka sa behu a zavádzania a podpory personálnych kapacít v energetickej oblasti cez financovanie tzv. Regionálnych energetických centier. Doteraz nie je vyriešená a jednotlivé kraje k tejto téme pristúpili a sú v rôznej fáze implementácie tohoto procesu, keďže na teraz neboli podpísané zmluvy a vykonávanie, alebo teda tieto peniaze neboli krajom adresované. Sme sa dohodli, že v najbližšom čase budeme iniciovať stretnutie s pani ministerkou hospodárstva a či sa tieto peniaze objavia priamo pri financovaní energetických centier, alebo budú použité v rámci oblasti energetiky na iné účely. Chceme jej v tomto dialogu adresovať požiadavku, aby tieto regionálne peniaze zostali regiónom. Tretia téma, budeme sa aj rozprávať o téme veľmi dôležitej verejnej dopravy a boli by sme radi, keby aj fungovanie a zavádzanie toho predpokladaného, nazvem to ľudovo, jednotného celoslovenského lístka bolo prijaté a príjmané aj s dohodou všetkých zainteresovaných hráčov. Si viete, že samosprávne kraje sú zodpovedné za beh a objednávanie prímestskej dopravy a verím tomu, že takisto dialog s ministerstvom dopravy pri tejto téme, ako aj pri téme zamýšľaných PPP projektov, najmä na financovanie mostov v sekcii, ktorú riadi pre samosprávne kraje Banskobystrický kraj, príde k pokroku. Veľmi rýchlo k témam, ktoré sme mali aj naplánované s organizáciami, ktoré nám odprezentovali svoje postoje. Spomeniem ich len náčrtom. Dni Európskeho kultúrneho dedičstva a prezentácia organizácie ICM MOS je rozbehnutá tak, aby Dni Európskeho kultúrneho dedičstva na Slovensku boli zachované a SK8 chce byť partnerom, pretože táto celoeurópska snaha bola veľmi dobrým momentom, kedy sa môžeme takmer s celým svetom a s Európou podeliť o naše národné kultúrne dedičstvo a určite k tomuto samosprávne kraje pristúpia partnersky, aby jednotlivé mestá, ktoré sa načas stávajú hlavným mestom kultúrneho dedičstva pre celé Slovensko,
aby to na Slovensku bolo zachované. Mali sme aj prezentáciu od Slovenského futbalového zväzu pri organizácii majstrovstiev Európy vo futbale do 21 rokov. Pristúpili tentokrát a prvýkrát v histórii, to asi viete, že sa toto bude diať na území jedného jediného štátu po celom území Slovenska a budeme môcť tak využiť naše krajské organizácie cestovného ruchu, aby sme regióny, kde sa počíta s takmer 300 000 účasťou a viac ako 100 miliónov divákov televíznych, je možnosť odprezentovať naše kraje a túto príležitosť určite využijeme. Prezentácie projektu Flopres, ochrana pred bleskovými povodňami, bolo záverom nášho rokovania rozprávaná veľká diskusia, podrobnosti povie kolega Majerský. Takisto bleskové povodne, ktoré minulý rok postihli najmä Bratislavský a Trnavský kraj, sú ale otázkou pre každý jeden región a sme radi, že môžeme pri už zrealizovaných projektoch, ktoré boli podporené z európskych zdrojov a pristúpiť k tomu, že tento odpilotovaný projekt sa môže objaviť aj v iných regiónoch a veľmi radi by sme na toto nadviazali, pretože ochrana zdravia, života a majetku napríklad pred povodňami je takisto dôležitou témou, ktoré sa kraje zaoberajú. A poslednú vec, ktorú poviem, dámy a páni, som rád, že po minuloročnom prvom ročníku oceňovania ceny regiónov, ktoré sme pilotne otvorili v Trenčianskom kraji v Trenčíne, sa dnes môžeme tejto téme venovať tu a verím tomu, že toto podujatie takisto prispieva k tomu, aby téma regionálneho rozvoja a ľudí pracujúcich pre svoje regióny bola čím ďalej viacej zdvíhaná do popredia. 8 ocenených ľudí je práve tým príkladom, že máme medzi sebou ľudí, ktorí myslia globálne a konajú lokálne a som rád, že ich dnes budeme môcť oceniť. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem. Ďakujem jednak hostiteľke, ale aj predsedovi Združenia SK8. Najprv poviem k eurofondom. Jednou zo silných tém, o ktorej sme dnes pojednávali, boli aj eurofondy. Dohodli sme sa na tom, že na rokovanie na ministerstvo financií pôjdeme aj s požiadavkou vzhľadom na zlú finančnú situáciu v regiónoch, ale aj v mestách a obciach. Teda hovorím o partneroch, ktorí sú poberateľmi integrovanej územnej stratégie v rámci čerpania eurofondov, aby bola pri týchto eurofondoch nulová spoluúčasť. Je to veľmi dôležité, lebo chceme pomôcť tejto krajine, chceme pomôcť ľuďom, ktorí žijú v našich mestách a obciach a chceme, aby eurofondy nešli späť do Bruselu, ale aby boli vyčerpané. Väčšiu odvahu naberú starostovia, primátori, župania a všetci tí, ktorí sú v našom území, aby boli ochotní a chceli čerpať eurofondy, nabrali odvahu práve v tej nulovej spoluúčasti. Ako už bolo spomínané, takmer o 100 dní budú majstrovstvá Európy vo futbale a samosprávne kraje chcú pomôcť, aby ľudia prišli a videli túto krásnu udalosť a preto v rámci našej prímestskej autobusovej doprave pripravíme všetko preto, aby sa ľudia mohli dostaviť na jednotlivé futbalové zápasy a videli majstrovstvá Európy a autobusy ich mohli aj priviesť, aj odviesť domov. Čiže posilníme dopravu na túto udalosť. A posledná spomínaná udalosť je práve systém včasného varovania. V Prešovskom samosprávnom kraji už prebehol projekt cez spoločnosť Florpress, ktorá bola vykonaná cez Európsku komisiu a eurofondy v spolupráci s poľským partnerom, kde sa nám podarilo vytvoriť snímače na jednotlivých vodných tokoch, ktoré upozornia všetkých tých, ktorí sú na vodnom toku, starostov, primátorov a ľudí, ktorí tam žijú, o tom, že hrozí povodeň. Práve preto sme do tohto projektu vstúpili, bol tu pekne odprezentovaný a som presvedčený, že ak by bol zrealizovaný na celom Slovensku, dokázal by predísť škodám na živote, zdraví i majetku, ako to tu už bolo spomenuté.
takéto projekty a finančné prostriedky na takéto projekty sú určite tým najlepším využitím, lebo chránia život, zdravie a majetok. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. V tejto chvíli prichádajú vaše novinárske otázky. Pokiaľ chcete niečo opýtať, tak to necháme na individuálne rozhovory. Tým pádom ďakujeme veľmi pekne a ešte raz by sme vás radi v závere pozvali večer o 18. do Slovenského komunálneho divadla na odľovanie tej regionov. Takže ďakujeme, vás srdečne vítaj. Ďakujem. Ďakujem pekne.